Zabaste, zabaste, husky moje biele. Ktože vás pasie tá, čo nič nie je? Vaša pastierka tá nie je, nepije. Nie je, nepije, zo vzduchu žije. Paste, zapaste, husky moje biele. Vy sa nakrmte, pastierka nie je. Napojím si vás potvočka bystrého. A ja sa najem vzduchu čistého. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. And in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Radovan, berieš si Veroniku za svoju manželku? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Veronika, berieš si Radovana za svojho manžela? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. How long will I love you? As long as stars are above you. And longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? As long as the sea is bound to wash upon the sand. How long will I want you? As long as you want me to. Longer by far. How long
vám prajem veľa hodnosti, aby ste nikdy netrpeli v živote biedou. Čo sa bojíte? Nejak mi nedôveruje. Bieda. Čo by sme toto ženichovi mohli zapriať? Po jeho boku bude stať nielenže krásna, ale šikovná manželka, tak ako silný. Aby bol šikovný, pretože lenivého nechce žiadať. Wow.